ľudia po dlhom videu. V tomto videu budeme napodobňovať góly Lamina Jamala, ktorý je to obrovský. Nie, že Lamina Jamala, všetkých futbalistov. Všetkých futbalistov. A prvým, ktorým začneme, je Lamin Jamal. Dobre, asi viete, toto je. Šimo, ti čo tu dá strih, jak bude, že čo bude, Gól. že proste, nie, že hej, gól, aj dá strih, že proste toto má roku a tak. Dobre. Áno, dobre. Píšeme Lamina Jamala, lebo môže sa stať, že takomu to nehovorí nič. Napríklad začiatočných futbalistov. Lamin Jamal je profesionálny španielský futbalista, ktorý začal za FC Barcelonu za Ačko iba v 15 rokoch. Bol vystriedaný v zápase proti Betisu a bol dokonca vystriedaný s Fermínom Lópezom, pokiaľ sa nemýlim. Prvý gól, ktorý začneme, je gól na Euro 2024 proti Francúzsku. Dobre, môžeme ísť na to. Potom môžeme sa aspoň priznať Španielsku, že aspoň pochváliť Španielsko, že vyhralo titul. Chválime vás Španieli. Ale bola taká komplikácia, že Jamal Musiala, nemecký futbalista, chcel dať strelu, ale Cucurella zasiahol loptu rukou. Takto. Dobre, môžeme podľa varu, že dal, že není to ruka. Dobre. Pokiaľ to ruka bola. Dobre, môžeme začať prvým gólom. Áno. 3. Dobre. No dobre. Prvým gólom, ktorý začneme, už sme spomínali. Euro 2024 proti Francúzsku, kde dokážeme posunúť. Tak, a zakrútime do tej vnútornej, čiže vonkajšej točenej do siete. Dobre, tak môžeme ísť na... Hej, môžeme ísť na to. Poďme sa pre ukážku. 3, 2, 1. 5 pokusov, či dáme 3? 3, 5? Dáme 3. No dobre. Dobre. Dobre, môžeme ísť na to? Wanna hear it talking shit for the drama. Coming on to send you to the mama. Mr. Whip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going Dobre, to prvý pokus. Bullets fly, you're the last one to die. Dobre, Ľudia, sme sa po pár minút hádali, že ak chceme video a už sme sa dohodli, že budeme každého hráča napodobňovať. Mišo sa rozhodol dať gól Jamala Musialu proti Bayernu Leverkusen a ospravedlňujem sa, že mi sa zatriasla kamera. No čo Mišo, ideme na to? No dávaj. Jamal Musiala. Dobre, ide ďalší pokus. Tak sa Mišo snaž, ne? Ide tretí pokus. No Miš, snaž. Posúvačka. No, super. Dobre ľudia, teraz sme sa dohodli, že ideme Roberta Carlosa, legendárneho Brazílca, ktorý dal v roku 1998 gól. Ale nebudem robiť takéto historické. hej, nerob to. Lebo to No. je správne. Môžeme? No môžeme. Ale ako rollback dával. A musí dať takisto. Ja on dával. Hej, dobre. Dobre a... Druhý pokus. No. Dobre. Toto by chytil. No, chytil. Dobre. Ale to už bolo lepšie. Hej, dobre. Tretí pokus. No dobre, ide sa na to. Finálna fáza, alebo neviem. Jaká? Do zeme. Dobre. Ideme ďalšieho hráča a to bude Antony. Ide sa na to, ten náš GOAT Antony, ktorý prestúpil, chvála Bohu, že prestúpil ako Man United fan, odišiel. Dobre, ide sa na to, Mišo. No, dobre, pomilený kop. Dobre, no dávaj. Mišo, no aha. Dobre, môžeš ešte raz. Je to veľmi ťažké.
aj sa špekulovalo Puskas. Ísť na to. Áno, stáva sa. Dobre. What the taká dobrá mužka. Dobre si tam kopol do bicykla mojho. O, dobre. Ťažký pokus. Ale že ako švest. Tesne, ale super. No dobre, Mišo. No. Dobre, ideme. Ideme na najlepšieho futbalista. Cristiano Ronaldo. Moje legendárne nůžky vyjdu. Možno, hej. Dobre, ideme, ale to Mišo môžeš zblokovať. No, Epickejšie by to vyzeralo aj zblokovať. no. Tak tam No však dobre, nechaj to tak. Ty, ale nemôžem povedať na dávku, že sme nemali žltý dolár. No, dávaj. Dobre. A tak to dobre vyzerá, no. Jak ho, jaj, dobre, ide sa na to. Jasne. Dobre, druhý pokus, toto bude level. No. No, toto boli pekné. Boli pekné, ale nebolo. Oč. Trval na slabší úder. Ideme na tretí pokus a to bude asi aj posledný. Hej. No dobre, finálny pokus, keď tam padne, toto bude legendárne. Dobre, hodil a... Ešte jeden. Dobre, dáme bonusovi. 1, 2, také bolo, vieš. Oč. Dobre. Tiež si dostal 2 pokusy naviac, lebo Antony bol zlotý. Dobre. No dobre, posledný pokus sa musím vzdať. Dobre a... Pulling up black windows when you blow down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. I wanna hear it talking shit from the drama. Branka, na čo reaguješ? Mama, Mr. Whip, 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 get the guns out. Drop Čo, the bodies ideme in the place to toho assault. holandského snajpera. When the bullets fly, I'm the last one to die. No dobre, raz, 2, bum. Ty vole, to je skill. Oh my god, jaký golík. Teraz ideme gol Neymara, ktorý hral nakedy za PSG. Proti Marseille alebo Monaku. Zakrutil do Delvinke. Ale môžem nastaviť gólku trošku, lebo dal trošku zľava. Ide David Piďan. Ja dám na bránku, ty. Tam je lopta, hej. Verno! Ideme druhý pokus. No dobre, ide ďalší pokus. Ty tam prestaň robiť ruky také a ide sa na to. Gól! A teraz my si to ešte rozmyslíme a ideme na ďalšieho. Futbalista? A toto bude pre mňa posledný. Áno. Dobre, ideme. No dobre, máme tu gól Mbappého. No čo, Mišo, pripravený na šprint? No môžeme. No dobre, behaj. Dobre, máme. Ale pekný pokus, Mišo, super. No dobre, ideš na... No, môžeš ísť na to. Už. No dlhé nohy, dlhé. Mišo, no dávaj. A ty, aký pekný. No dobre. Mbappé, skibidi Mbappé. Hej, ideme! Pre mňa bol toto posledný. Tiana Henry. Henry. Ideme! Druhý pokus! Ide sa na to. Posledný, druhý pokus. No dobre, ide sa na to. Legendárny.
Ideme. Má posledný pokus. Snáď sa ti to. Dobre, ide sa. Gól! A šmík Harryho Maguirea. Dobre, tak toto bude všetko. Mám trocha času, nech sa vydýcham. No dobre, máme tu koniec videa. A nezabudnite dať like a odber. Chceme dosiahnuť aspoň 100 alebo 100 000 odberateľov. Ale čo si, prvé naša bude 100 alebo 150. Áno, 150. Dobre. A dúfam, že vidia aj že nevidia len naša škola, ale aj iná z Humeného, napríklad vo Hradzaný. No, takže, A sme sa inšpirovali videom podľa Horisa. Také vysvetlenie. Takže Horis, ďakujeme vám, že ste nás inšpirovali. no a toto asi bude všetko. Áno. Pozdravte jedného, druhého a mňa. Dobre, don't stop, don't stop, don't stop.